Milí priatelia a sympatizanti, podporovatelia v projekte 9 mesiacov za život, chcem vás pozdraviť teraz na prelome rokov 23 a 24 s niekoľkými myšlienkami. Ako si môžete všimnúť, stojím vonku. Robím to zámerne, aby som ukázal, kde prebieha naša celoročná misia. Prebieha vonku. Vonku preto, lebo je to misia. Chceme vyjsť z pohodlia svojho domova, ísť k ľuďom, aby sme tam poukázali na dôležitú hodnotu, ako je ochrana ľudského života už od počatia. Niekedy zachytím aj pochybnosť o tom, že či robíme dobre, že takto verejne vystupujeme. Rád by som poukázal na to, že denne počujeme v správach o tom, ako sa ľudia verejne a spoločne angažujú v nejakej dôležitej veci. Sa postavia za nejakú hodnotu, alebo oponujú nejakému konaniu, ktoré považujú za nesprávne. A skúsenosť ukazuje, že táto metóda zjednocovania sa obyčajných ľudí má svoju veľkú účinnosť a ak je to dobre nastavené, tak prináša svoje krásne ovocie. Toto ovocie môžeme povedať, že je hmatateľné aj v našom projekte. Dá sa povedať, že každý rok sa nájde jedno miesto na Slovensku, ktoré skončí s vykonávaním umelých potratov, tak ako sa to stalo aj teraz, aj pred rokom. Pozoruhodne, teraz sme to dostali aj minulý rok, aj tohto roku, ako taký vianočný darček. Túto informáciu sme prijali tesne pred Vianocami. Veľká vďaka všetkým vám, ktorí ste sa o to pričinili. Stojím tu vonku, presne tu, na mieste, kde podo mnou je vyšľapaný trávnik. Je to symbol vernosti a vytrvalosti našich dobrovoľníkov, ktorí tu prichádzajú celoročne. Dvakrát počas toho, čo sa 13 rokov angažujem, sa mi stalo, že okolo idúci ma upozornili, že stojím na trávniku. Vtedy som si uvedomil, aká patologická citlivosť to je. Keď človek si všíma poškodenie trávnika a nevšíma si ten masaker, ktorý konáme na nevinných potratených deťoch. Mimochodom, možno, že takúto nerovnováhu v citlivosti ste si všimli aj vy teraz počas Vianoc alebo pred Vianocami. Ja som si všimol a zarazilo ma to. V reklamnom letaku som sa dočítal, že jeden obchodný reťazec skončí s predajom živých kaprov, pretože takéto nakladanie so živými kaprami týmto zvieratkám veľmi ubližuje a trpia, sú týraní. Zachytil som pred 2 dňami mediálnu správu o tom, znova už po rokoch, ako veľmi škodí pyrotechnika alebo tie silvestrovské ohňostroje zvieratám. Zachytil som prípad, že celá črieda kamzikov sa kedysi v 70. rokoch zrútila do priepasti pod vplyvom stresu z ohňostrojov na nejakej horskej chate. Dokonca som sa tohto roku dozvedel, že existuje aj zvierací ombudsman, ktorý chráni práva zvierat a s veľkým obdivom sledujem, ako sa prijímajú veľmi konkrétne opatrenia, aby k tomuto ubližovaniu zvierat už nedochádzalo. Musím povedať v mene nenarodených detí, že závidím zvieratkám, koľko pozornosti sa im dostáva, ako veľmi konkrétne sa prijímajú opatrenia na skvalitnenie ich života. A vyjadrujem otázku a zvedavosť, kedy sa takej pozornosti a podpore dostane aj nenarodeným deťom. Pred pár dňami, ale myslím, že to trvá až doteraz, sme znova účastníkmi vianočného príbehu, ktorý je tak krásny a tak romantický. Treba povedať, že tento vianočný príbeh nesie svoju krásu, ale tá visí len na lásku. Je to pričinením niekoľkých, najvernejších, ktorí spôsobujú, že tento príbeh zostáva romantickým. Spomeňme Jozefa, Máriu, pastierov, 3 mudrcov, anielov. Títo
každý svojim malým príspevkom spôsobujú, že vianočný príbeh je príbeh romantický. Jozef pripraví jasličky, nájde miesto, keď sa mu to nedarí v hostinci, Mária pripraví plienky, pastieri sa prichádzajú pokloniť, anjeli spievajú, mudrci prinášajú dary. Tu sa ukazuje, ako potrebný je každý jeden, pretože v tom vianočnom príbehu je aj epizóda betlehemských neviniatok, ktoré také šťastie nemali a boli zmasakrované. Chýbali tých, ktorí by ich dokázali zachrániť. Preto, milí priatelia, každý jeden z nás je veľmi dôležitý. Tento rok, ale povedal by som aj ten predchádzajúci a tie roky spojené s koronovou krízou nám to ešte viac potvrdili. Keď vidíme, že vypadne jeden alebo dvaja a do akej krízy sa dostane aj to miestne spoločenstvo aktivistov, ale aj naopak. Vidíme prípady, že jeden alebo dvaja noví spolupracovníci sa objavili a ako to zmenilo celú atmosféru, ako to vzpružilo celú miestnu komunitu a dá sa povedať, že v istom zmysle aj znova postavilo na nohy. Chcem povedať, že naše spoločenstvo 9 mesiacov za život je také rozptýlené. Spoločenstvo, ale na mnohých miestach po celom Slovensku a tak nemáme veľa príležitostí na to, aby sme sa naživo všetci spolu stretli. O to viac si vážim, že sa nám to podarilo na začiatku nášho projektu v marci, keď sme sa v Ružomberku stretli na tom prípravnom stretnutí 70 z celého Slovenska. S veľkou vďačnosťou si spomínam aj na našu duchovnú obnovu na Sliači. Teraz v jeseni, keď sme sa tam zišli 25 z mnohých spoločenstiev na Slovensku. Ďakujem vám za túto angažovanosť naviac, popri tom, že prichádzate pravidelne na miesto vykonávania potratov. Chcem vám osobitne poďakovať za spojenú silu, ktorú sme vyjadrili tým, že dá sa povedať, že presne pred rokom, v januári 2023, sme založili fond konkrétnej pomoci. Sám život nás k tomu navádzal, keďže stále viac a viac sa objavujú prípady, že treba konkrétne pomôcť tehotným mamičkám v núdzi. Rozhodli sme sa založiť takýto fond, kde pomocou čím viacerých pravidelných darcov dokážeme vytvoriť nejaký finančný objem, aby sme potom boli pohotoví a vedeli rýchlo a veľmi konkrétne zareagovať, keď sa znova a znova objavujú prípady nečakaného tehotenstva a veľkej potreby finančnej pomoci. Vďaka vašej angažovanosti sú to už teraz desiatky pravidelných malých darcov, ale aj darcov naozaj veľmi štedrých. Vďaka vašej angažovanosti môžeme povedať po roku, že pravidelne podporujeme 3 mamičky, ktoré sú v nečakanom tehotenstve a tá skúsenosť je vynikajúca. Je to celkom iný spôsob pomoci, keď vieme, že máme nejakú finančnú hotovosť, ktorú môžeme kedykoľvek vyčleniť podľa okolností v podstate z večera na ráno. Chcem povedať, že je to veľmi dobré rozhodnutie, ktoré sme urobili a treba v tom pokračovať. Preto vás opakovane prosím, aby ste vytrvali v tejto podpore a aby ste, možno ak ste sa ešte nerozhodli, aby ste urobili rozhodnutie svojho malého finančného daru na číslo účtu, ktoré vidíte pred sebou. Naozaj veľkou vecou je, keď sa rozhodnete pravidelne darovať 3, 5, 10 eur. Ak dokážete viac, budeme vám vďační ešte viac, ale už aj veľké spoločenstvo malých darcov dokáže urobiť veľké veci. Sme na začiatku januára. Štatistiky nám naznačujú, že je to mesiac, kedy sa na Slovensku vykoná najviac umelých potratov. A tak po tej idylke Vianoc sme veľmi prudko schladení realitou. Preto mnohí z nás, ako aj my tu v Košiciach, aj na iných miestach na Slovensku,
sme sa rozhodli, že budeme aj napriek tejto našej zimnej prestávke, ktorá oficiálne bude trvať do 25. marca, aj v tejto zimnej prestávke sa budeme schádzať na miestach, kde sa vykonávajú umelé potraty, aby sme dali blízkosť týmto našim nenarodeným deťom, aby sme dali apel zdravotníkom, otcom a mamám, aby prijali svoje dieťa, aby mu dali podporu. Som tu na tomto sviežom vzduchu januárovom, jemne mrazí teraz v Košiciach, ale ako sa hovorí, som na čerstvom vzduchu a chcem vám všetkým poďakovať nielen za to, že vychádzate celoročne na čerstvý vzduch, ale že prinášate čerstvosť do našej spoločnosti, že sa nasadzujete za obnovu našej spoločnosti. Ďakujem vám všetkým, pretože vďaka vášmu nasadeniu činnosť všetkých ostatných v našom spoločenstve je ľahšia. Sme naplnení väčším odhodlaním a takou pravou chuťou a radosťou. Ešte raz vám ďakujem za to všetko, čo sme spoločne za tých 8 rokov služby mohli zažiť, aj za to nasadenie, s ktorým vykročíme do 9. ročníka.